laktoferín považuje za taký najvýraznejší, pretože že tá koncentrácia je tam relatívne vysoká, jeho efekt je zrejmý. Ten laktoferín má predovšetkým antimikrobiálny účinok. To znamená, že v tejto oblasti určite hrá priem, podobne lyzozím, ale veľmi zaujímavé sú práve aj tie rastové imunoglobulíny, teda protilátky, ktoré sú využívané práve v tých procesoch aj stimulácie hojenia, stimulácie jednotlivých tých mechanizmov, ktoré potom urychľujú hojenie chronických rán a v zásade rovnako oligosacharidy, ktoré sú prebiotickým zdrojom. To znamená, sú vhodnou potravou práve pre tie dobré baktérie, ktoré chceme mať. Či už na koži alebo v tráviacom trakte. Takže dá sa povedať, že každá z tých zložiek má svoj význam. Ten najvýraznejší, alebo najviac citovaný, alebo najviac teda efekt, o ktorom sa najviac hovorí, je zrejme efekt laktoferínu.